live. Takže ľudia, dostali sme sa do Squid Game s Lukášom a s mojím bratom a musíme to prežiť. Takže ideme na to. No ty levituješ to, no proste, hráme proste levitujem NPCčkami, takže ideme na to. Ide. Mako ti pia. Ináč môžeš za tu skákať. Ináč niektorí sa tu boja a utekajú. To sú blbci, no. Bože, už prosím sa otočiť. Lebo však my môžeme skákať. Reálne. Smart fact. Kámo, ty si zomrel? Nie. To je, že brách, kámo. Kde si? Tu, za tebou. Vidím ťa. To je jedno, dám to hlavne, to je. Dôležité, že to dáme, nie? Musíme to proste prežiť. Čo to hýbeš? Ja. Kámo, ty si škapal? Hej. Miro? Ne. Okay. Sme tu už iba s Lukášom. Ja, nestíham. Máš ešte minútu. Neviem, čo tam píše, radšej sa nejdem za ním otáčať. Jo, congratulations! Ja som to dal, let's go. Ty si to dal? Nie. Nie si, ale tu ťa vidím ťa. Čo dobrý, dal si to, kámo. Čo si myslel, že som zomrel? Let's go, dali sme to. A to každú chvíľu si to isté ocenie odznova? Asi tak. Ale, kámo, aká bude ďalšia hra? Myslím, že som tam... Voting! Voting, ozaj. Voting, potom toto Jump Road, Voting a potom Sky Squid Game. No, jo. Najlepšia, neviem, najlepšia, ale toto Squid Games NPC je určite najlepšia hra. A potom len jeden víťaz bude, čiže potom asi ty vyhráš. Nemusí byť jeden víťaz, lebo teraz keď je nás viac, tak stačí na jednej veži zhodiť iba jedného. Takže môže byť aj 15 víťazov. Môže byť aj 2 víťazov. No, tak to by bolo úplne najlepšie, kebyže my 2 vyhráme. Škoda, že Miro zomrel, ale... Nevadí, ešte dáme potom jedno videjko. Jep, kámo. Alebo dlhšie videjko. No, jasné. Ok, koľko ich zomrelo? Mohlo viac. Ale ten Miro nemusel. Ja to počkám. Takže ľudia, choďte sa teraz hneď napiť. Dodržiavajte pekný režim. Ľudia, no choďte piť. Kamo, ja by som hlasoval ešte pre krúžok, lebo je tam dosť málo peňazí. Kamo, reálne, keď ich už zomrie trošku viac, tak v pohode, ale málo peňazí je tam. Ja idem hlasovať proste pre krúžok. Neviem, ty ideš prečo hlasovať? Krúžok tiež, ak poďme hrať ešte. Áno, a potom... Chceme, aby bolo lepšie video, to nám nestačí. Hej, potom, keď už tam bude veľa peňazí, tak dáme kríž. Už dostaneme 33. No tak Nie, ďalej na 33. No tak to je málo, kámo, tak to ideme do... Iba ty vote máš, teraz aj ja chcem. Nie, však hore ty. No ideš im? Ja, ale ty musíš ísť k tomuto, aha. Vote O, vote X. Vote O. Kámo, prečo ideš votovať? O. Dobre, kámo, to po jednom. Tak toto budeme do zajtra, kámo. Maximko, pozri si to, prosím ťa. Hej, Maximko, pozri si to. Kámo, reálne, toto je reálne, že test, že trpelivosti. Či ako trpelivosť máte. Ešte 20 NPCčok. To vydržíte, tak máte extrémnu trpezlivosť. Ak si to pretočíte, tak ste parchanti. Kámo, reálne, prečo idete do krížiku, kámo? Čo akože, keď zomreli vaši... To čo je to? Kámo, koľko išlo do toho krížiku, kámo? Jo, aha, to je všetko. Ale nie, 19. Hlasovanie! The Squid Game will now continue. Ideme teraz na ten jump. Ideme na jump. Keď raz zomreš, tak si nahrať. No, tak to je dobré. Ale budem ťa spektatovať, keď zomreš. No jo. Keď ja zomrem, tak budeš spektatovať. Áno, tak budem spektatovať. Budem ti potom držať palce, ale musíme to proste vyhrať. Ty si kde? Ja som tu. Kto ste dopozerali video až sem, tak napíšte do komentárov Jumbrov. Ja nenapíšem. Okay. Kámo, ideme hrať. Kámo, ja sa tam nebudem trepať hneď, lebo tie NPC sú natoľko sprosté, že vás strčia. Takže ja si tu proste počkám. Máme dosť času celkom, no. Koľko? Minútu. 2 minúty.
No, tak to nie je. Nie veľa, ale tie NPCčka idú dosť rýchlo, lebo sa tam hneď trepú. Kumaja. Poďte už NPCčka konečne. Oni sa boja. Dobre, ideme za ním. Ne. Dostal sa. Dobre, idem. Choď ako prvý. Ja idem za tebou. OK. Jump now, no viem, nie? Som sprostý. Sakra. Spadol si. Mhm. Sakra. Kamo, tak musím pomôcť Lukáša. You have one rival for joining the group. Tak ale nie si joinutý, nie? Idem sa ich ujoiniť. Tak choď, ale keď to pôjde, no tak sa joinie, reálne. Ale mám taký pocit, alebo idem skúsiť pomalšie. Poď! Dobre, dal som to. No. Vežal som tretie kolo. No koľko už zomrelo? Kreatívne dobre. Reálne, ja už idem pre krížik hlasovať. Počkaj. Áno, idem pre krížik hlasovať. Ale to podľa mňa ti nepôjde už. Neviem. Nepôjde. Tak ďalšiu hru to pôjde potom za to. Áno, ja ďalšiu, ono to pôjde. No iba raz je to. Áno. Ti to neukazuje. Nevadí. Ďalšiu hru pôjdeme znovu. Dobre, idem hlasovať. Kto má ísť prvý? Neviem, kto má ísť prvý, ale ja už idem pre krížik hlasovať. Mne to stačí. To je dosť veľa peňaží. Je to proste v pohode. Kámo, toto je dobré. Mám ísť prvý? Super. Keď prehráš, tak potom nemáš Počkaj, na X-ko. peniažky, či? Nie, keď ukončíme hru, tak sa rozdielia všetky peniaze. Keď prehráš, narovnako. ako ne. Kam on dal? Taký zomrem, tak sa nebudem mať všetky peniaze. Kam on dal? Daj krížik, stačí. Sakra. Ja cítim jak Gihun, že dúfa, že proste dajú krížik. Zmeňte názor. Dobre, zmenil názor. Nezmenil, sakra. Nevyzerá to vôbec dobre. 3, 4, to ešte je jedna šanca. 4, 5, Dobre. 5, 8. Sakra. Sakra. Remíza. Podľa pravidel by sme mali ísť rovnako. The voting do... Continue. Takže to znamená, že ideme znovu? Niko, asi ideme znovu hlasovať. Pokračujeme, ok. Tak nič. Sme vo finále reálne, kámo. Tak sa mi to podarí. Aha, teraz ješ toto. Tak na to máš dobrú šancu. Kámo, kebyže normálne som v strede a oni sa tam proste pobijú navzájom, to by bolo super. Sakra, rovnako. Kámo, my krížkari sa proste musíme byť spoločne v tíme. A nevieš, ktorí sú to? No vidím, lebo tu na vestách majú napísané. také. Tak proti tejto napríklad som ja. Ale s týmito som skôr. K tomuto plešatému typkovi Helena. Môj plešatý typek a punch. Skáp! Reálne je to jedno, že tam není tlačené tlačítko. To je jedno, skapte. Chudák to splatil tlačítko, ale... Ja budem ešte v strede bojovať. Ale mi to jedno. A moje mi jedno, že či si knížka, ešte skáp. Dobre, prvý je mŕtvý. Kámo, ja si to asi brať nebudem. Tak dobre, zoberiem. Však si však nikto s nebere, majú inú IQ. Takto budem točiť aj že odštekovať. Ne, ja si radšej berem. Ja si berem toto proste. Skapte. Ale musíme prejsť zase mostom asi. Nie! Ešte vlastne musíme bojovať proti sebe. Tak čo nie, najviac skape. A foko. Som stlačil tlačítko. Počkaj, teraz si začali bojovať. Let's go, kámo. Dobre, let's go. Košako tak nič nerobí. Jáp! Oni sa nechybú. Tedy to pančnem dole tohto. Nie, tak on ide do boku. Kámo, my musíme prejsť most. Hell, nabaj. Kopuk Segor. Nemusel by si prejsť, kamaráde. Sakra, prešiel si. Čo vás taká želna? Sakra, prešiel. Kámo, tak ja mám veľkú šancu to vyhrať. Možno áno, možno nie. Ale oni nič nerobia. Však nič nerobia, ale že musím stlačiť tlačítko. No. Už som ho stlačil, už pôjdu. No tak tam je typek na rohu. Why? Aha, typek. Ne. Nie, chcem ešte niekoho zhodiť. Please. No,
Ja som to vyhral! Ľudia, vyhrali sme skvír.